Ahoj, milá tvorivá žienka, ja ťa vítam pri tejto hlasovke, pri tomto malom podcastíku a ja verím tomu, že si nájdeš takých 7 minutiek na tieto moje slova. Porozprávame sa o tvorení a o tom, aké je dôležité pre náš denný reset. Takže poď tvoriť, poď objaviť v sebe vnútorný pokoj, ktorý nikde inde nenájdeš a započúvaj sa do tejto hlasovky. Zastav sa. To je asi jediná vec, ktorá v dnešnej dobe je tak potrebná. V dnešnej rýchlej dobe je veľmi ťažké nájsť časy pre seba, ale vieš, je to pre teba vôbec dôležité? Uvedomuješ si, v akom behu na dlhé trate žiješ každý deň? Dnes otvoríme tému, ktorá nás lieči, spomaluje a uzemňuje. Áno, je to tvorenie. Prečo v dnešnej dobe tvorenie je také dôležité? Zamyslela si sa niekedy nad tým? Tvorenie je návrat k tomu, čo sme ako ženy prirodzene robili od dávnych čias. Je to priestor, kde prestávame hodnotiť, posudzovať, kritizovať. Priestor, kde pustíme kontrolu a odovzdávame sa do flow energie tvorenia. Poznáš to? Ja to skrátka milujem, keď si zoberem farby, plátno a niečo namalujem, alebo keď si zoberem látky a začnem tvoriť. Navyše, vieš o tom, že vtedy akurát zapájaš úplne inú časť mozgu, ktorá ti prinesie pokoj, radosť, fantáziu a liečenie? Tvorenie má silnú moc a myslím si, že by sme mu mali venovať oveľa viac energie a času, pretože nám oveľa viac tej energie vráti naspäť. Tvorenie je totiž liek na úzkosť a preplnenú hlavu. Ten čas, keď sa dotkneš látky, alebo vlny, alebo farieb, alebo čohokoľvek iného, čo miluješ, keď začneš porovnávať farby, začneš strihať a urobíš prvý steh, alebo prvú proste tú vec, keď začneš, tak vtedy sa tvoja pozornosť presúva z hlavy do rúk. Z chaosu myšlienok do harmónie. A všetky emócie, ktoré si nevedela ani len pomenovať, zrazu stíchnu. A cez tvoje ruky sa upokoja. Nie je to len reakcia, ktorá vznikne a hneď zanikne. Je to proste meditácia, v ktorej sa uzemníš a zmení sa celá tvoja energia. Vedela si o tom, že tvorenie rozvíja tú energiu a ženskú fantáziu? Keď tvoríš, prebúdza sa v tebe niečo, čo ti žiadna bežná práca nevie dať. Prebúdza sa tvoje vnútorné dieťa. Verím, že si už o ňom počula. Je to ten malý hlas, ktorý sa chce v tebe hrať, ktorý chce tvoriť, ktorý chce zažívať stále niečo nové. Otvára ti dvere k novým emóciám, k novým myšlienkám, k radosti, k hravosti a k naplneniu samej seba, tvojho daru, potenciálu, tvojho talentu. Vieš, koľko máš v sebe talentov? Možno to ani netušíš, ale oni čakajú na to, keď si na ne spomenieš. Nemusíš vytvoriť dokonalú vec, to nikto nechce. Dôležité je, že je to tvoja verzia tvojho vnútorného sveta, ktorý sa chce realizovať v tomto našom vonkajšom svete, ktorý, ja mám taký pocit, že je v poslednej dobe bez farieb. Kam zmizli? Kde je ružová? Kde je nádherná žltá, cyklamenová, zelená, tyrkysová? Mne osobne farby chýbajú a preto každú z vás vyzývam, tvorte farieb. Či sú to farebné látky, farebné vlny, akrylky, to je úplne jedno. Dajte tomuto svetu farby. A ďalšia vec, tvorenie je spôsob, ako sa môžeš spojiť s inými ženami. Lebo keď tvoríš, tak sa pripájaš na energiu tisícok žien, ktoré tvoria to isté. Keď tvoríš, tak sa tak zahlbíš do toho nejakého svojho procesu, že ja mám pocit, keď som bola v nejakom úli, alebo že okolo mňa je
veľa, veľa iných ďalších žien, čo tvoríme spolu. A ono to tak je, pretože sme na tej istej frekvencii. A či ty tvoríš u seba doma, ďalšia žienka tiež u seba doma, niektorá v dielni, ale jednoducho tie naše myšlienky sa dokážu prepojiť. Nikdy v tom nie si sama. Každý steh, každý nápad, každý okamih, keď tvoríš, tak si v kruhu nás, tvorivých žien. Tvorenie nás spája do kruhu, ako kedysi. Kedysi, keď sa dávali ženy ešte okolo ohňa, prípadne pri páračkách, to museli byť neskutočne krásne časy, keď mala jedna žena vedľa seba druhú a mohli sa rozprávať, mohli sa podeliť o svoje starosti, radosti. Ja verím, že sa k tomu vrátime. Nastal asi čas ukončiť nejak tento náš podcastík, tento našu milú hlasovku a ja sa teším aj na ďalší týždeň. Verím tomu, že vám donesiem ďalšiu takúto krátku správu odo mňa a ďakujem ti za tvoj čas, za to, že tvoríš, za to, že snívaš a dýcháš nápady, radosť a práve tým sa vraciaš domov. Domov k sebe, k tej ženskej podstate, jemnosti a zároveň obrovskej sile. Ďakujem ti, že si došla až na koniec tejto hlasovky a na záver ti chcem povedať taký krátky odkaz. Tvorme nie preto, že musíme, ale preto, že práve vtedy naša duša sa konečne môže nadýchnuť. Krásnu nedeľu ti prajem. Ahoj.